Ešte raz všetkým nám prajem krásny deň a dovolte mi teraz odozdať slovo otcovi Jánovi, profesorovi, doktorovi teologických vied, Jánovi Zuzuliakovi, PhD z Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, ktorý predniesie svoj príspevok, prednášku na tému počiatky mníšstva v Egypte a Kapadokii. Otec Ján, nech sa vám páči. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som v rámci tej konferencie urobil, alebo pokusil sa urobiť taký vstup do mníšstva a čo je podstata, od čoho sa začalo to mníšstvo v kresťanskej cirkvi pred 2000 rokmi odvíjať. Svoju tému som nazval Počiatky mníšstva v Egypte a Kapadokii, pretože tam sú skutočné počiatky východného pravoslavného mníšstva a tie sa potom prenášali samozrejme postupne staročiami aj do iných oblastí. Egypt bola v minulosti kresťanská krajina, rovnako aj Kapadokia. Kapadokiu by sme mohli označiť ako súčasnú juhovýchodnú časť Turecka, čiže na mape, ak si to viete predstaviť, s hlavným mestom Kesaria Kapadocka. Počas obdobia prenasledovania kresťanov v prvých 3 storočiach bola mučenická smrť za Krista najvyšším prejavom lásky k Bohu. Čiže mučeníci boli vzory pre ostatných kresťanov. Kresťania z toho dôvodu prechovávali veľkú úctu k mučeníkom a považovali ich za hrdinov, ktorí sa dokázali obetovať pre Krista. Charakteristickým príkladom a prvým takým veľkým otcom a učiteľom cirkvi bol Ignatios Antiochísky, nazývaný aj Bohonosec, ktorý dal prednosť mučenickej smrti, napriek tomu, že sa jej mohol vyhnúť. Keď kráčal, keď ho chytili a vojaci vliekli do Ríma na smrť, rímski kresťania sa dozvedeli a chceli ho oslobodiť, ale on povedal: nechajte ma mučenicky zomrieť, pretože idem za Kristom smedný ako laň za vodou. Mučenickú smrť považoval za niečo, čo pre neho znamenalo priblíženie sa k svojmu Kristovi Spasiteľovi. Okamžite zareagoval na túto snahu rímskych kresťanov a napísal list, v ktorom ich prosí, aby neurobili žiadne kroky a nechali ho mučenicky zomrieť za Krista, pretože mučenická smrť pre neho znamenala skutočný, ozajstný, autentický život. Nakoniec aj na tejto ikone vidíte, mučenicky zomrel tak, že ho roztrhali šelmy v rímskom Koloseu. Z tohto Ignatiovho postoja je zrejme, že z lásky dáva prednosť mučenickej smrti za Isusa Krista, preto vyzýva nielen rímskych kresťanov, ale všetkých nás, aby nevyznávali Krista len slovami, ale aby sa odpútali od svetských vecí. Výzva odpútať sa od svetských vecí viedla kresťanov v 4. storočí zanechať svet a žiť mníšskym životom. Keď človek odíde od sveta a rozhodne sa žiť mníšskym životom, urobí tak z nesmiernej lásky k Bohu, pre ktorého na jednej strane všetko obetuje, ale na druhej strane
nastúpi na cestu duchovného zápasu, teda askézy. Najvyššou formou lásky je obetovanie ľudského života pre Boha alebo pre bližného. Sebaobetovanie z lásky má v kresťanskom živote veľmi dôležité miesto. Idea obetovať svoj život Bohu sa objavila v prvých nízkych centrách v 4. storočí v Egypte, Palestíne, Sýrii, Malej Ázii a v Konštantinopoli. Čiže to je ten priestor, ako vidíte na mape okolo Stredozemného mora. Život pustovníkov, ktorí sa objavili, svedčí o tom, že najvyšším ideálom pre nízky život bolo obetovať svoj život Bohu prostredníctvom asketického zápasu. Cieľom asketického zápasu je dosiahnuť Božiu podobu cez násilie na prirodzenosti človeka. Vychádza to z toho, ako hovorí apoštol Pavol, nekonám to, čo chcem, ale konám to, čo nechcem, čo nenávidím. Pretože človek, ktorý má vášne, ktorý je v hriechu, jeho telo ho láka, ho núti konať zlo. Ale človek nechce konať zlo, chce konať dobro. Lenže ono to nejde ľahko. Človek musí použiť násilie, musí sa prinútiť. Čo je ľahšie, nenávidieť alebo milovať? Čo je ľahšie, dávať alebo brať? Hej? To znamená, vyskytuje sa tu v tomto období to veľmi dôležité slovo násilie via na prirodzenosti človeka. Toto násilie samozrejme sa neuskutočňovalo kvôli tomu, aby človek zničil svoje telo. Pretože vieme dobre, že Boh stvoril aj telo, aj dušu človeka a bolo to dobré. Ale aby hriešna prirodzenosť sa obratila k Bohu. A to akým spôsobom? Spôsobom takým, že sa človek snaží o oslobodenie z vášni a mnísi, ktorí sa dobrovoľne rozhodli pre tento duchovný zápas, boli považovaní za hrdinov svetosti a vzory v cnostnom živote, hlavne v preukazovaní lásky k Bohu, z ktorej vyviera aj láska k bližnému. Evanjelista Ján, pamätáte si, hovorí, ako môžeš tvrdiť, že miluješ Boha, ktorého nevidíš, a nenávidíš blížneho, ktorého vidíš. Anton Veľký patrí k prvým vzorom, k prvým pustovníkom, ktorý sa stal mníchom, pustovníkom v Egypte. Jeho život opísal podrobne jeho duchovný syn, neskôr alexandrijský biskup patriarcha Atanás Veľký. Antonov duchovný zápas sa uskutočňoval v prísnej askeze, ktorá sa prvýkrát začala považovať za mučeníctvo svedomia, martyrion tis synidiseos. Chcem, aby ste si zapamätali tento výraz, mučeníctvo svedomia, pretože k nemu sa ešte vrátime. Toto mučeníctvo svedomia sa rovnalo mučeníctvu krvi. To znamená mučeníctvu prvých mučeníkov, ktorí zomreli za Krista. Asketi, ktorí mučili svoje svedomie prostredníctvom duchovného zápasu, dostali odmenu mučeníka, podobne ako mučeníci krvi, ktorí znášali strašné mučenia pre vieru v Krista. Výraz martyronti synidisi, čiže mučenie svedomia, používa Atanás aj pri opisovaní asketického života Antona Veľkého, ktorý z lásky Kristovi obetoval všetko a rozhodol sa pre smrť, podobne ako prví mučeníci, ale nie pre fyzickú smrť, ale pre smrť starého, teda hriešného človeka. Samozrejme,
toto rozhodnutie ho viedlo k prístej askéze, k prísnemu duchovnému životu. Teraz, čo znamená duchovný zápas? Na základe toho, čo sme povedali, je zrejmé, že sebaobetovanie nemusí nevyhnutne skončiť smrťou, ako v prípade prvých mučeníkov, ale prenáša sa do roviny duchovného zápasu. To znamená, že sebaobetovanie sa začalo spájať s asketickým zápasom, ktorý si v ďalšej histórii našiel mnohých nasledovateľov. Napredovanie k nezištnej láske človek realizuje získavaním kresťanských cností, z ktorých medzi najdôležitejšie patria pokora a poslušnosť starcovi, teda duchovnému vodcovi. Kresťanské cnosti neskôr sa začali nazývať hodnoty. Čiže my dnes počujeme okolo seba, keď sa hovorí o hodnotách. Ale cnosti, výraz cnosti používal Aristoteles a potom celé byzantské mníšske prostredie. Čiže cnosti a hodnoty sú viac menej to isté, je to synonymum. Čím väčšiu pokoru dosahuje človek a prehliada svoju vlastnú vôľu, tým viac sa jeho duša oslobodzuje od vášni a duchovne rastie. Veľmi dôležitá je otázka boja s vášňami, pretože keď človek bojuje s vášňami, snaží sa očisťovať svoje telo i svoju dušu, pretože máme telesné vášne a duševné vášne. Máme telesné cnosti a duševné cnosti. A keď je takáto duša čistá od telesných i duševných vášní, objíma celý svet i každého človeka a je schopná seba obetovania. Lebo už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. Keď je človek zotročený vášňami, nedokáže milovať Boha. Preto mníšsky, ale aj samozrejme kresťanský spôsob života kladie dôraz na boj s vášňami a dosahovanie cnosti. Toto je cesta duchovného zápasu, toto je zmysel kresťanského snaženia. Očisťovanie od vášni spôsobuje napredovanie v láske, ktorá vedie človeka k seba obetovaniu. Hlavný dôvod, prečo sa človek snaží získavať cnosti, je pripodobnenie sa Božiemu obrazu. Lebo my vieme, že človek bol stvorený podľa Božieho obrazu a Božej podoby. Boží obraz bol zatemnený hriechom. On je kdesi, ale hriechy ho ako keby zasypali tou svojou nečistotou a my to musíme vykopať. My musíme vo svojej duše vykopať tie cnosti, tie dobré vlastnosti. Ale človek bol stvorený aj podľa Božej podoby a to je potenciálna schopnosť človeka stať sa ako Kristus, stať sa podobný Kristovi. A tu sa vyžaduje ľudské snaženie, vyžaduje sa snaha človeka, teda duchovný zápas alebo askéza. A vtedy tu vidíme, že z tohto pohľadu aspekt obete pre kresťanstvo už nie je hlavný, pretože najdôležitejšou sa stáva svätosť človeka a čistota. Tieto cnosti sa dosahujú neustalou snahou o dokonalosť a pripodobnenie sa Božiemu obrazu. Okrem pustovnického spôsobu života v Egypte a v ďalších krajinách vzniká aj tzv. Kinoviálny spôsob nízkeho života, to znamená spoločný, kde mnísi žili spoločne v monastieroch, v lavrách. Prvým organizátorom, aj na tejto ikone vidíte, bol Pachomios, ktorý zorganizoval bratstva, v ktorých všetci žili spoločne a všetko mali spoločné. A v tomto
monastieri alebo v monastieroch tohto typu sa intenzívne uskutočňovalo dvojité spoločenstvo. Spoločenstvo s Bohom a s blížnymi. To znamená jednota človeka s Bohom a jednota ľudí navzájom. Mnísi sa z lásky k Bohu usilovali o čistotu prostredníctvom askézy. Ich spoločenstvo s blížnymi vyvieralo zo spoločenstva s Bohom, hlavne z lásky k Bohu. Keď milovali Boha a dosiahli spoločenstvo s ním, v každom človeku videli Boží obraz. Preto milovali každého človeka ako seba samého. Preto tí, ktorí ste čítali knihu o starcovi Paisiovi, čítali ste tam mnohé príbehy, keď prišli rôzni anarchisti a neviem akí ľudia k starcovi Paisiovi a on sa k ním správal ako k najlepším priateľom, ako k bratom. A oni nechápali, prečo on sa k nám tak správa, keď my sme zlí. Vrátili sa domov, podávali náušnice dole, vybijané vesty zobliekli a prišli o rok úplne iní ľudia. Pretože Paisi ich nekritizoval, nehovoril, že robíte zle vo svojom živote. On im preukázal lásku. A títo sa sami zmenili. V Pachomiovom spoločenstve je evidentná obetavosť jedného mnícha za druhého. Veľmi dôležitá je modlitba mníchov. Mnísi milujú Boha a sú s ním v spoločenstve, hĺbšie spoznávajú seba samého a v osobe každého človeka spoznávajú Boží obraz. To znamená, keď človek očistuje svoju dušu od vášni a spoznáva, čo je tam ako drahokam, ako poklad v jeho duši. Ten drahokam vidí aj v duši iného človeka. To znamená, to slovenské porekadlo podľa seba súdim seba je veľmi pravdivé, pretože to, čo cítim ja, čo prežívam, to vidím aj vo svojom bratovi. Keď som zlodej, myslím si, že všetci sú zlodeji. Ale keď som dobrý, myslím si, že všetci sú dobrí. To ich podnecuje prejavovať lásku k všetkým ľuďom, ktorú vyjadrujú modlitbou za blížnych. Kristus hovorí, najväčším prejavom lásky je modlitba za našich nepriateľov. Lebo za blížnych, za tým, ktorí nám robia dobre, je ľahko sa modliť. Ale skúste sa modliť za tých, ktorí vás ohovárajú, ktorí vás bijú, ktorí vás uražajú, ktorí robia všetko zle proti vám. Modlitba mníchov v rámci ich osobného pravidla a dlhých nočných bohoslúžieb je najvyššou a najautentickejšou formou lásky, pretože je výsledkom lásky k Bohu. Presunieme sa z Egypta do Kapadokie, kde v prvej polovici 4. storočia ešte mníctvo nebolo zorganizované dostatočne a tam na scénu historickú prichádza Vasilij Veľký, ktorý navštívil rôzne centra v Egypte, v Sýrii, Mezopotámii a tak ďalej a preniesol do svojej rodnej Kapadokie tie dobré veci, ktoré tam videl a vytvoril tzv. Mníšske pravidlá na základe toho, čo videl a obdivoval u mníchov v Egypte. Najviac na neho zapôsobil Pachomiov kinoviálny spôsob nízkeho života, zásady ktorého preniesol do Kapadokie. Vasilij Veľký postupne začal organizovať spoločný monastier Kinovio pre mníchov. Bol nadšený ideálmi duchovného zápasu mníchov v egyptskej púšti, avšak veľké duchovné nebezpečenstva pustovnického života a jeho vybočenia viedli Vasilija až k tomu, že sa odvrátil od tejto formy askézy. Čiže dal prednosť nepustovnickému spôsobu života, ale tomu spoločnému, teda kinoviálnemu. Snažil sa mníchov presvedčiť,
že človek je spoločenská bytosť a má žiť spoločne v monastieri. Ten monastier začalo sa používať to slovo bratstvo. Čiže preto aj dnes ľudia, ktorí žijú v monastieri, v kláštore, nazývajú sa bratstvom a vzájomne sa oslovujú bratia. Vasilij Veľký radil istú formu prepojenia spoločného a pustovnického spôsobu života. To znamená, že chcel, aby vzájomne tam dochádzalo k nejakej spolupráci, v synergii, tak hovoril, aby mnísi, ktorí žijú spoločne v monastieri, mali možnosť poučiť sa z duchovných úspechov pustovníkov, ale naopak, na druhej strane, pustovníci, aby sa mohli učiť láske, ktorú pestujú mnísi v monastieri. A tak budú obohatení aj pustovníci, aj tí, ktorí sú spoločne v monastieri. Roztrúsení mnísi sa podľa neho mali stať bratstvami, aby vytvorili spoločenstvo, ako to videli v egyptských pachomiových monastieroch. Na čele monastiera má byť predstavený bratstva s duchovnou zodpovednosťou za všetkých bratov, ktorí sú zase povinní počúvať predstaveného a majú cítiť zodpovednosť za ostatných mníchov. To je to, čo mu hovoríme duchovné vedenie, starec, duchovný vodca a duchovný syn, respektíve duchovná dcéra. Každodenný život Vasilij rozdelil rovnomerne do 3 8-hodinoviek. Jednu venoval modlitbe, druhú práci a tretiu štúdiu. Za veľmi dôležité považoval štúdium Svätého písma, vzdelanie mníchov, ktorí mohli pre tento účel mať aj učiteľov, ktorí by ich vzdelávali a učili. Pretože mnísi považujú vzdelanie za veľmi dôležité. Pretože keď nevieš, čo robíš a nevieš, prečo to robíš, nevieš, ako to máš robiť. To znamená, to vzdelanie musí byť spojené s duchovným životom. A mníchom dal aj skutočnú orientáciu v askéze, pretože tak, ako sa to naučil, ako získal skúsenosti v Egypte, tento spôsob preniesol do rodnej Kapadokie a vytvoril štruktúru mníšskeho života, čím samozrejme položil teoretický základ mníštva. Na začiatku jeho mníšske pravidla neboli pre mníchov určujúce v plnom rozsahu a sú známe, okrem iných diel, ktoré napísal, tie krátke pravidlá, ktoré sú napísané formou otázok a odpovedí. Najprv zostavil tzv. Malý asketikon a neskôr pokračoval v zdokonaľovaní týchto mníšskych pravidiel. Zachovali sa aj v latinskom preklade Rufina s názvom Asketikon Patrum. O niekoľko rokov doplnil tento text a uverejnil ho v 2 častiach s názvom Obšírne pravidlá a druhá časť Krátke pravidlá. Neskôr im boli pridané ďalšie otázky a tak vlastne sa vytvorila tá štruktúra mníšskeho života a mníšskych pravidel Vasilija Veľkého. Táto pomôcka, táto kniha bola aj užitočnou pomôckou pre katechetickú činnosť, to znamená, aby sa tým riadili nielen mnísi, ktorí sú v monastieri, ale aj veriaci, ktorí žijú vo svete, čiže kresťania. Táto príručka poskytovala mníchom orientáciu v askéze, objasňovala cieľ, prostriedky a medze i rámce ich duchovného zápasu. Vasiljové texty našli silnú odozvu, pretože majú praktický charakter, sú biblicky podložené, učia striedmemu asketickému životu a predstavujú obdivuhodnú vyváženosť teórie a praxe. Aký je konečný cieľ mnícha, ale samozrejme aj každého kresťana?
vyslobodenie človeka z otroctva vášni a pôsobenia diabla. A jeho konečný cieľ je dôjsť do konečného osvietenia, respektíve zbožtenia, alebo do Božej slávy. V gréčtine máme ten krásny výraz theosis, ktorý znamená zbožtenie, to znamená účasť na zbožtenej ľudskej prirodzenosti Isusa Krista. Láska k Bohu je základom vyslobodenia, čo sa vyjadruje v čistej modlitbe. Čistý stav modlitby je najväčším úspechom mnícha a dosahuje sa sústredením mysle, teda apatiou k všetkému materiálnemu. V takomto stave žije celkom upriamený k Bohu a nezaujíma sa o pozemské veci. Od 4. storočia asketikon Vasilia Veľkého našiel široké uplatnenie a rýchlo sa rozšíril nielen do Byzancie, kde sa stal veľmi dôležitou a základnou príručkou pre mníchov a najštudovanejším asketickým textom, ale stal sa aj podkladom pre svätého Teodora Studického, ktorý ho vydal a postavil na ňom mníšsky poriadok. Vasiliov vplyv bol aj na západe, to znamená, keď Rufín v západnej časti Rímskej ríše preložil prvú verziu tohto diela, stalo sa známe a mnísi na západe, vrátane Augustína, Benedikta Núrskeho, Kolumbána a ďalších, ovplyvnil ten text do takej miery, že svoje mníšske pravidlá začali písať na základe Vasiliových textov. Byzantská isychastická tradícia sa preniesla aj na svätú horu Athos. Základným rysom isychazmu je snaha o dosiahnutie dokonalosti človeka prostredníctvom kultivovania cnosti cez askézu a duchovnú ostražitosť, tak ako apoštol Pavol hovorí, bdejte, dávajte pozor, aby vás nikto neoklamal, čiže to je tá ostražitosť, nipsy. A isychasti zdôrazňovali dôležitosť očisťovania človeka od vášni a opierali sa o byzantskú antropológiu, ktorej cieľom je zjednotenie človeka s Bohom. V textoch niptických autorov je úzko prepojené filozofické a teologické chápanie človeka, ktorý je ochotný zaplatiť nejakú cenu za dosiahnutie konkrétneho cieľa. Cieľ sme si povedali, aká je to cena. Sebaobetovanie, vrátime sa k tej pôvodnej téme, je chápané ako zrieknutie sa hmotného sveta a vytvára ideál pre mníšsky spôsob života, ktorý sa prejavuje v každodennom správaní. K obrateniu človeka dochádza, keď sa rozhodne zanechať tento hmotný materiálny svet a prenáša svoje myšlienky jedine k stvoriteľovi, jedine k duchovným otázkam. Odchod človeka od sveta znamená obetovať všetko pre Boha, ale obetovať aj celú svoju myseľ i srdce duchovnému svetu prostredníctvom duchovného zápasu. V tejto perspektíve duchovný zápas, teda askéza, sa vníma ako sebaobetovanie pre Krista, ktoré má v kresťanskom vedomí konotácie obetovania sa z lásky k človeku, v ktorom sa nachádza Boží obraz. Abba Dorotej hovorí veľmi krásny príbeh, ktorým zakončím, a tu je vyjadrená tá téza, o čo vlastne nám v tejto prednáške išlo. Sebaobetovanie je slobodným rozhodnutím človeka z lásky, ktorá je tesne spojená so slobodou, preto sa človek môže slobodne rozhodnúť,
či bude milovať svojho blížneho a obetuje sa pre neho, alebo ho bude nenávidieť a bude sa k nemu správať ľahostajne. Myslím si, že toto je najdôležitejšia téma 21. storočia. A Abba Dorotej, jeden z niptických autorov, nipticky od slova nipsis, veľmi výstižne opisuje lásku k Bohu a blížnemu na základe kruhu. Tento kruh, ak si predstavíme, on to nakreslil do piesku, v strede si predstavte, že je Boh. A my ľudia sme rôzni po tom polomeri a ten lúč od stredu môže ísť vonku, ale môže ísť aj opačne, čiže dnu. A teraz, ako vysvetľuje tento kruh Abba Dorotej? Predstavme si na Zemi kruh, ktorý má stred. Predpokladajme, že tento kruh je celý svet a stred kruhu je Boh. Predpokladajme, že čiary, ktoré vedú z kružnice do stredu, sú cesty, teda rôzne spôsoby života ľudí. Čím viac sa ľudia približujú k Bohu, tým viac sa približujú jeden k druhému a čím viac sa približujú jeden k druhému, tým viac sa približujú k Bohu. Predstavme si opačnú situáciu. Čím viac sa ľudia vzdialujú od Boha, tým viac sa vzdialujú navzájom a čím viac sa vzdialujú jeden od druhého, tým viac sa vzdialujú od Boha. Čiže tento príklad kruhu, tieto červené čiary nám ukazujú, že človek od Boha, od stredu, ide vonku. Čím ďalej je od Boha, tým tie nožnice sa roztvárajú a čím ďalej sú ľudia od Boha navzájom, tým sú ďalej jeden od druhého. Až nakoniec to končí, keď si predstavte veľký kruh a idú tie kružnice ďalej a ďalej a čím ďalej, tým sú ďalej ľudia od seba navzájom. Čiže naša cesta je, keď chceme byť blízko pri seba, musíme ísť k tomu stredu kruhu a kto je blízko pri Bohu, je blízko a jeden pri druhom. Ďakujem za pozornosť.